Momentálne sa nachádzame v Novej Bystrici, je to dedina na Kysuciach v okrese Čadca. Hľadáte miesto, kde si chcete postaviť vašu rekreačnú nehnuteľnosť? Tak potom tu mám niečo pre vás. Pozemok má ideálny tvar obdĺžníka s rozlohou 737 m². Na pozemku je k dispozícii studňa s 30-metrovým hlbokým vrtom a aj elektrina zo stĺpu na ceste vzdialeného približne 40 metrov. Pozemok sa nachádza asi 30 minút od Kysuckého Nového Mesta. Tento pozemok je ako stvorený na stavbu rekreačnej chaty, ktorú môžete vidieť aj vo vizualizácii. Poďme si vymenovať jeho benefity. Výborná lokalita. Je tu skvelá dostupnosť do dedín Stará a Nová Bystrica, ale aj do mesta Čadca či do Oravskej Lesnej, ktorá je známa lyžiarskym strediskom. Ďalej je to bezproblémový prístup po komunikácii, ktorá s pozemkom susedí. Nenechajte si ujsť túto príležitosť a kontaktujte ma na uvedenom telefónnom čísle. Teším sa na obhliadku s vami.